Dobrý deň, priatelia. Dneska si povieme o ďalšom produkte značky Altegrey a tentokrát to bude gel relaxant. My sme si ho spomínali už v predchádzajúcom videu, keď som hovorila o orientálnom geli na chudnutie. Gel relaxant je inový produkt, ktorý môžete používať samostatne. Ale spomínaný orientálny gel, to je produkt už yangový, ktorý potrebujete kombinovať s nejakým inovým produktom. A práve gel relaxant je ten najlepší a najvhodnejší kandidát a spojenec k orientálnemu gelu. Aktivuje krvný obeh a spätnú mikrocirkuláciu a klienti si ho obľúbili hlavne v letnom období pre taký pocit ľahkých nôh a ľahkého tela, taký relaxačný, uvoľňujúci a chladivý účinok. Keď prežívate také dlhé dni v strese, tak to napätie sa vám potom ukladá do nôh, do chrbáta a na ramena. Ponatierajte tieto partie týmto gelom relaxant a to vaše telo sa vám za to odvďačí. Prinesie vám to takú relaxáciu, také uvoľnenie aj tých svalov, lepšie sa vám bude dýchať. Keď dlho cestujete autom, lietadlom, autobusom, teraz hlavne v tomto letnom období, keď chodíte na dovolenky, tak tie dolné končatiny pripúchajú, sú také ťažké. Takisto ponatierajte tie dolné končatiny týmto gelom relaxant a ak máte možnosť a chvíľku času, môj tip pre vás je, prikryte to studeným uterákom na takých 15-20 minút a ten efekt bude ešte taký silnejší, ešte výraznejší. Aby ste vedeli, čo vám môže priniesť tento gel relaxant, aké má účinky a také benefity, ktoré by vám mohol priniesť, tak vám teraz priblížim, čo všetko tento gel relaxant obsahuje. Obsahuje kerces mini, alebo teda listnatec trenitý, kofeín, ginkgo bilobu, hloch, vinič hroznorodý, jojobový a pepermintový olej. Listatnec trenitý, ten obsahuje flavonoidy, aminokyseliny a minerálne prvky. Má protizápalový účinok, pôsobí na sťahovanie ciev a je taký detoxikačný. Kofeín, ten eliminuje tukové bunky a má taký spevňujúci a tonizačný účinok. Hloch, ten podporuje krvný obeh a spätnú mikrocirkuláciu a je taký protikrčový a uvoľňujúci. Ginkgo biloba, tá účinkuje na voľné radikály, ktoré vieme, že spôsobujú aj starnutie pokožky. Pôsobí na kolagén a na kyselinu hyaluronovú a má taký protizápalový účinok. Pepermintový olej, ten má taký relaxačný, taký uvoľňujúci a taký svieži účinok. Vinič hroznorodý, ten zlepšuje kapilárnu priepustnosť vďaka vitamínu P. Na záver máme tam ešte jojobový olej, ktorý je takisto protizápalový, regulačný a smekčujúci. Tí z vás, ktorí už tento relaxant používali alebo ho používate, napíšte mi, aké máte s ním skúsenosti, či ste s ním spokojní, či priniesol vaše očakávania. Budem rada za každú spätnú väzbu, budeme vedieť potom ďalej poradiť ďalším zákazníkom. Ja vám prajem ešte krásne leto, nádherné dovolenky, užite si slniečka čo najviac, dosvetlite sa, koľko len môžete, oddychnite si, zrelaxujte a vidíme sa potom pri ďalšom príspevku s Elixírom Plus. Ahojte.